Idem sa pozrieť do mojich eventov. Počkajte. Prečo tu zase všetci behajú na mieste? Ne. Jasné. Akože, ja by som rád išiel do obývačky, ale zasa tam ja mám tata. A hraje tam televízor. Takže ja nechcem, aby to moje video prerušovalo nejaký televízor. Radšej si počkám, tak, že to stopnem. No konečne to teda... Ježišina. Dobre. Snaď teda nájdem tam v tejto hre toho Rydera. Ja chcem nájsť fixu ako toho Rydera. Pokiaľ ste videli jeho video, jak sa sám seba našiel. Načítaj sa. Dobre. Ja sa pozrieť do inventáru. A túto hru som popravde ešte nehral. No načíta. Rizzy Place TV Marker. Vidíte to tu? Je tu Rizzy Place TV Marker, takže tu dneska chcem. Nájsť. Ty vole, čo to ja dávam? Keď ju nájdem, tak si ju zoberiem domov. A s ňou budem písať ve škole. Jejda, že toho niekto zhodil. V skrine nič není. Viem, kde sa ten Rydera fix sa nachádza, lebo som videl Ryderové video. Ale teraz, kde sú tí fixy? Nik není. Kde sú fixy? Ja sa bojím, že nenájdem ani jednu. Jo, tuto je jedna. Douč. Let's go. Čo to je za fixu? Neviem. Tu ukazuje šipka. Takže idem v šipku. Karneval. Tam je nejaký typek. Tuto je... Pán Čokoláda. Čokoláda? To je nejaký youtuber. Keď mi to tu píše, že to je youtuber. Ja nemôžem stlačiť jump. Dobre, už môžem. Hej, tam sa nedá dostať. Dobre. A tuto? Toto tu nebolo. Alebo? Počkaj, ja sa chcem pozrieť ešte na tú... Jo, mám tu Rizzy Place TV Marker. Micro, dobro. Jem tu, toto je ďalší youtuber. Ktorého nepoznám, ale viem, že to je youtuber. Pretože viem, že to je youtuber. Tuto je čo? Ježiši. To tam snad počuť nebude. What the fuck, čo to je? Ja mám pocit, že som našiel sám seba. Ale to bol iný youtuber. Kebyže tu pridajú mňa. Tak to asi nie, aj keď z tohoto točím video, možno. Možno, že si to pozná. Ten, kto vytvoril túto hru. To je divné. Ježiši. Je to kladivo. Čo to by kladivo? Nič. A toto je čo? Tu nič není. Prejímam ísť preč. Dobre. Oni sú na mňa nejakí drzí. Povedali mi, že mám ísť preč. Dobre. Toto je čo? Toto bude určite nejaká fixa. Tak potom na čo by tu bol tento most? Keď tu. Jo, je. What the fuck? A jo, je tu nejaký Číňan, alebo čo to je? Ty kanál. Ty kanál. Prečo sú tu všade drapy? Dobre. Nebudem rozoberať. Je, ružovák. Toto je zasa všetko zhodzené. Mali by si to tu upratať. Dobre. Video zatiaľ trvá už skoro 5 minút. Už to bude 5 minút.
No už to je 5 minút. Kto tu predbehol? Teda, predbehol. No, prebehol. To je niečo zelené. Ja chcem nájsť hlavne toho rajdera. Máme veľké lagy. Ne. Je. Pali zida. Ha. Takže error. Ja to zasa nechcem vypínať, takže budem čakať. Počkať. Ty vole, jak sa to vypína? Jak sa to vypína? Dobre, super. Zase budem musieť ísť na to miesto, kde som to začal. Teda, kde som to ukončil. Že jo, lebo... To sú zasa drápy. A my tu to, alebo tam? Ja neviem, čo je tuto. Také mám pocit, že tuto som bol, ale nebol. Tuto som bol? No, nebol. Daj mi bielého žraloka. Teda, čo to je? Ja chcem Rizzy Place. Ja chcem Rydra. Kto by nechcel ako za fixu Rydra? Podľa mňa by to chcel každý. To je ventilátor. Dobre. To je čo? To je šipka, takže... Tam je šipka, tam ja idem. Sudy čokoládu mám. Dobre, tuto asi niekto spomaluje čas, ty vole, lebo ja už sa nemôžem ani...